Lietate radi? A čo keby som povedal, že existuje spoločnosť, ktorá prepravuje ľudí na najtajnejšie miesta v Amerike? Pred istým dlhším časom som na internete narazil na článok o záhadnej leteckej spoločnosti Janet. Článok niesol názov Spoznaj Janet, najzáhadnejšiu spoločnosť na svete. Bežné letecké spoločnosti si dávajú mená ako Lufthansa, American Airlines, Ryanair, Wizz Air, EasyJet, KLM a podobne. Naša záhadná letecká spoločnosť v podstate ani nemá oficiálne meno. Môžete ju vidieť, ak prilietate na medzinárodné letisko McCarran v Las Vegas. Janet je skratka pre Joint Air Network for Employee Transportation, alebo po slovensky spoločná letecká sieť pre dopravu zamestnancov. Alebo iné meno, Just Another Non-Existing Terminal, teda ďalší neexistujúci terminál. Druhý z týchto názvov je spôsobený nedostatkom verejne prístupnej dokumentácie o činnosti prevádzkovateľa a používaním falošných identifikátorov na utajenie prevádzkových podrobností. Janet má kód leteckej spoločnosti a čísla letov, ktoré sa dajú sledovať rovnako ako bežné komerčné lietadlá. Zlieta a prilieta spolu s bežnou civilnou dopravou, ktorá priváža ľudí do Vegas a z neho. Nemôžete si však na ňu kúpiť letenky a určite ňou nemôžete letieť. Pokiaľ teda nie ste zamestnancom americkej vlády alebo dodávateľom s veľmi, veľmi vysokou bezpečnostnou previerkou. Údajne preváža ľudí na najtajnejšie miesta v USA. No, našiel som aj stránku s letmi Janet a táto stredná veta, preložil som si ju, hovorí o tom, že 6 lietadiel 737 uskutočňuje každý pracovný deň približne 14 piatočných letov do oblasti 51 a 10 letov do TTR. Neviem, čo je TTR síce, čiže je stará len 2 roky. A tu môžeme vidieť na tejto strane, že sú tu vlastne tie označenia tých lietadiel, takže každé má označenie 11, 33, 77, 43 a tak ďalej. A to je pravdepodobne, kedy proste prilietajú, kedy idú z Las Vegas do oblasti 51. Taktiež Janet nelieta cez víkendy, zvyčajne. Takže len cez pracovné dni. Ale je to zaujímavé, že takéto čosi existuje, že sa vlastne dá pozrieť. Main page. Pozrieme sa, čo tu je všetko. Secrets of RFF General. OK. Je to zaujímavé, že... No, že niekto takéto niečo prevádzkuje. Hej, tu je ten hangar. Hangar 13. Neviem, myslím, že toto je tá pristávacia plocha asi. Neviem. Nie som si istý. Možno je to veľké. Fakt neviem, ale asi dáva rozum, že toto bude to veľké. Využíva na to flotilu pol tucta nevýrazných lietadiel Boeing 737-600 a niekoľko lietadiel Beechcraft 1900 a King Air, ktoré možno vidieť na rampe Las Vegas pred jednoduchou budovou terminálu v prísne stráženom areáli. Areál je strážený z určitého dôvodu. A tým je legendárna oblasť 51 pri jazere Groom, vzdialená 25 minút letu od Las Vegas. Oblasť 51, známa ako Dreamland, bola domovom čiernych alebo prísne tajných leteckých programov už od 50. rokov minulého storočia. Je to miesto, kde sa tajne testovali lety vysokolietajúcich lietadiel U-2 a Lockheed A-12. Práve tu lietalo útočné lietadlo F-117 Nighthawk Stealth, ktoré bolo roky ukryté pred zrakom pred svojim debutom vo vojne v Perskom zálive v roku 1991. Aby neboli odhalení, piloti lietadiel Janet vypínajú počas letu transpondéry, teda vysielacie a prijímacie zariadenia, aby nebolo možné sledovať ich polohu. Okrem toho, podľa francúzskeho portálu Blogging, velitelia žiadajú o zmenu frekvencie riadiacu väžu leteckej základne Nellis, ktorá monitoruje leteckú navigáciu Južnej Nevady. Po získaní tohto súhlasu lietadla Janet vstupujú do zakázaného vzdušného priestoru, známeho ako spomínaná oblasť 51. 6 Boeingov 737 predtým prevádzkovala spoločnosť Air China a sú natreté na bielo
s jednoduchým červeným pruhom pozdĺž línie okien. Okrem civilného registračného čísla N nemajú lietadlá žiadne iné identifikačné znaky. Flotila lieta aj na testovaciu stanicu Tonopah, približne 140 míľ severozápadne od Las Vegas a na ďalšie základne a zariadenia v regióne. Letecká spoločnosť Jet Airlines nielenže prepravuje cestujúcich diskrétnymi lietadlami, ale robí to aj s podporou dôverného štátneho aparátu, ktorý zachováva úplné tajomstvo, pokiaľ ide o biele lietadlá s vodorovným červeným pruhom. Janet nie je jedinou leteckou spoločnosťou, ktorá sa v snahe nevzbudzovať maskuje do vine výraznej farby. V priebehu rokov nasledovali tento príklad aj také spoločnosti ako Air Sinai. Papierová spoločnosť Egypt Air lietala s Airbusom A220 medzi Káhirou a Tel Avivom v obyčajnej bielej livrei. Týmto krokom sa chcela odištancovať od svojej materskej spoločnosti v súvislosti s citlivými politickými otázkami. Vďaka zmenám vlastníkov je teraz za Janet zodpovedná spoločnosť AECOM, ktorá sa veľmi vágne opisuje ako globálna sieť profesionálov v oblasti projektovania, inžinierstva, výstavby a riadenia, ktorí spolupracujú s klientmi, aby si predstavili a dosiahli lepší svet. Pričom jej tržby v roku 2017 dosiahli 18 miliard dolárov. V článku z roku 2018 uverejnil portál Business Insider, čo všetko je potrebné, aby vás do Janet prijali. Určite sa nejedná o bežný pohovor. Je nutné, aby ste so svojimi budúcimi zamestnávateľmi zdieľali také veci ako sexuálne návyky, alkoholové návyky alebo mentálne zdravie. Zamestnanci však budú plniť aj všetky bežné úlohy letušiek, respektíve stevardov, vrátane poskytovania jedla a nápojov, bezpečnostných ukážok pred letom, zaistenie bezpečnosti cestujúcich počas celého letu a pomoci v núdzových situáciách. Zamestnanci ďalej musia mať stredoškolské vzdelanie s maturitou alebo rovnocenné vzdelanie, absolvovať školiaci program a okrem iného dodržiavať pravidlá obliekania leteckej spoločnosti. Musia však spĺňať aj podmienky na získanie a udržanie bezpečnostnej previerky na prísne tajné vládne informácie a s tým spojený prístup na pracovisko. Vláda posudzuje žiadosti o bezpečnostné previerky individuálne a berie do úvahy niekoľko hlboko osobných údajov o žiadateľovi. Vrátane týchto. Vernosť USA. Zahraničný vplyv. Zahraničné preferencie. Sexuálne návyky. Osobné správanie. Finančné dôvody. Konzumácia alkoholu. Zapojenie do užívania drog. Emocionálne, psychické a osobnostné poruchy. Trestné správanie. Porušenie bezpečnostných predpisov, vonkajšie aktivity alebo zneužívanie systémov informačných technológií. Každopádne to bude všetko, čo som zatiaľ o Janet našiel. Nebolo toho veľmi veľa a viacero stránok sa opakovalo, takže som vybral nejaké také najzákladnejšie informácie, alebo teda tie, čo boli potrebné vybrať. Dúfam, že sa vám video páčilo a že sa vám páči aj takýto ďalší formát alebo séria týchto videí. Ak áno, nezabudnite ma podporiť lajkom, najlepšie aj odberom. Pomáha to kanálu a aj mne zostať motivovaný a robiť ďalšie videá. To je zatiaľ všetko. Ďakujem, majte sa a čaute.